Ráno. Dnes sa budeme zaoberať zásobným modelovaním a návrhom riadenia, teda celkovou implementáciou koncept technológie BMS Automation Studio. Takže prvý máme model, ktorý vyzerá takto. OK. Máme prítok, čím vyššie je prítok, tým vyššia je hladina. Čím vyššia je hladina, tým rýchlejší je odtok. Čím väčší prierez celej nádrže, čo je 1, tak tým pomalšie sa tá hladina mení. Čím je väčšie K1, to je koeficient závislý od materiálu, teda média a od prierezu odtoku. Takže čím je väčšie, tým rýchlejšie odtečie v závislosti od H. Dobre, to je diferenciálna rovnica. OK, takže najprv musíme vykonať identifikáciu, ktorú sme vykonali v predošlom náročnom videu pre technológiu Foxboro, kde sme si učili K1, F1 aj periódy vzorkovania zbieraných dát. Rekapitulácia, tu sú zbierané dáta. Takže sme si postupne zistili, keď vás zaujíma detálny postup, nájdete to na predošlom videu. OK. Koeficienty sme si nasledovné, perióda vzorkovania 10 sekúnd sme si zvolili vzhľadom na tú dynamiku toho systému. OK. Takže, čo je ďalším krokom? Urobiť diferenčnú rovnicu, čo sme vlastne tuto previedli. Z diferenciálne musíme na periódu vzorkovania 10 sekúnd navržiť diferenčnú rovnicu. OK. Tiež v predošlom videu môžete nájsť detaily. Ako vidíte, je to tu znázornené, kde HN je vlastne nová hladina, je závislá od predošlej hodnoty teda hladiny nádrže. OK. Teda v zásobníku. Čo je ďalší krok? Implementácia. Takže prvý krok naimplementujeme matematický model. Tak poďme na to týmto fajníme. Prvé, čo musíme ale robiť, aby sme sa k tomu dostali, spustiť Automation Studio. Takže navrhujem s tým začať. Super. Takže pracujeme s verziou už. Moment, cancel. No, to je lepšie. Takže s verziou 4.2. A počkáme, kým sa spustí. Aby ste mohli niečo povedať na videu, tak to dočasne pauzujeme, čím sa vyjde. Super, počkali sme sa. Si nalúbime studio. Takže si vytvoríme nový projekt. Niečo takéto sa otvorím, keď si vyberete nový projekt. My si dáme krásny projekt. Nazveme si ho zásobný paliny. OK, super. Bude sa ukázať c.project. Chceme odkliknúť copy automation a use automation. Keď chceme nejaký popis, takže implementácia model riadenia zásobníka zapáliny. BNR. Ale keď sa nám to viac páči takto. No. Prostredie, ktoré som v tejto chvíli spustili, Automation Studio, oni majú vlastne na všetko jedno software, čo v podstate už asi imen kúkal, ale čo už, poďme na vec. Finish. Who exists? To má nastaviť, ja nechcem ten starý. Ospravedlite ma. Skúsme to nastaviť inak. Čo je zásobník, podprečníková palina. Finish. Hotovo. Vytvorili sme si nový projekt. A to už bol hotový. Výborné. Takže postupne sa nám všetko otvára, na všetko musí vydať below. Inak vám nebude nič fungovať. No, teraz to urobí. Trochu spomalím, bo zároveň nahrávam. OK, takže
Takto vyzerá projekt. Ešte v ňom nič nie je. Máme tu nejakú základnú listu, kde je menu, tu máme nejaké veci na kompiláciu, sťahovanie súboru, simuláciu, sledovanie vecí. Tu máme okno, kde máme samotnú technológiu a tak ďalej. Môžeme si pozrieť, aké runtime verzie používame, aké to v tejto chvíli nie je až také podstatné. Jo. Ako vidíte, používame D4, jo, tako. Najnovšie tu máme v dispozícii. Dobre, ideme na vec. Takže máme zásobník kapalí. Prvý krok, už sme si povedali, čo ideme implementovať, takže sa vráťme. Túto diferenčnú rovnicu musíme naprogramovať. OK, koeficienty máme všetky. Takže, prvý krok, definujeme si asi nejaké premeny, čo vy na to. Takže, keď chcete jednoduché premeny implementovať, to stačí takýmto jedným spôsobom, poviete, jak sa volať, aký má byť. Takže, navrhujem, aby sa bolo napríklad hladina, ktorý si dajme ktorá bude, musím si uvedomiť, náš model je vlastne, by mal byť typu integerov. Náš senzor bude snímať integery, takže si ho necháme ako int. Výborne, lebo rozsah sme si dali, že od 0 do 32 000. Hej, môžeme si dať poznámku, aby sme na to nezabudli. Chcete počkať? Áno, od 0 do 32 000. Jo? Lebo ide zo senzora. Výstupom nášho zázraku bude Q0, ktorý bude tiež unsigned integer. Ale ak si pamätáte, v rozsahu 0,64 000. Hej, aby sme dodržali tie isté nastavenia, ako je konzor. To znamená, predpokladám, že náš senzor H nám bude vrácať 0,40 000 a Q 0,64 000. Keď bolo reálne zariadenie pripojené, tak vo Physical View máme Physical View a prepíname, tak tu máme reálne PLC, k nemu pripojíme moduly a tam máme fyzické pripojenia, ktoré sa potom stačí prepojiť na tieto premenné a už to pôjde. OK, ďalšie premenné, asi pamätám dobre, bol K1, OK, F1 a TVZ. OK, poteším vás, to už bude real. Druhý spôsob, jak zapísať typ, keď si neviete istý, tak si dáte atributy. Tu si vyberete, hej, tu máte celý výber. Keď chcete nejaké zložitejšie, tu máte ďalšie štruktúry, funkčné bloky, ďalej. Keď chcete polia, tak si sem napísate indexy 0, 2 bodky a po aký prvok, čo ja viem, 55, hej. Čo ale my nechceme pole a môžete to ísť od nejakého, od 5. po 50, hej, to je už na vás, ale my nechceme pole. OK. Takže K1 máme, teraz ešte pridáme F1, ktorý bude tiež real. Lebo vnútorné výpočty musia byť čo najpresnejšie. Akurát urobíme tú konverziu. Zle potřeby. Budeme predpokladať, že mám 16-bitový prevodník, takže 1 k 1, ale to je už detail. OK, K1, F1 a ešte perióda vzorkovania, takže TVZ. Uvedomíme si, toto je len premenná perióda vzorkovania. Skutočná perióda vzorkovania sa bude nastavať inde, čo si za chvíľu to ideme a ukážeme si to. OK, hotovo. Bolo by dobre ísť na inicializovať, takže vieme, že perióda vzorkovania je 10 sekúnd. F1, ak sa nemýlim, bolo 8, správne. K1 bolo 127 cca. Výborne. Q0 inicializujeme, to znamená počiatočný prítok, môžeme dať nejak polovicu rozsah 32 000. A Hčko, to je dajme tiež polovicu rozsah 16 000. OK. Tým pádom počiatočná hladina bude 16 000 a počiatočný prítok Q0 je 32 000. Kým toto Hčko sa vlastne bude samo seba meniť, ale to zistíme, urobíme vlastne funkciu, ktorá bude modifikovať hodnotu H, teda diferenčných parametrov. Qčko nebude modifikovať. Qčko bude modifikovať, až keď implementujeme samotný regulátor. Dobre, to by sme mali, máme premenné. Teraz asi najvyšší čas je vytvoriť nejakú krásnu
funkciu, takže sa to kliká tak, že dáte add to object, on vám povie, že robte si to tu. To je ponovom, predtým vám to rovno vytvorilo postup, takže sem kliknite program a kód, v ktorom to chcete programovať. Takže buď C, C++, ladder, štruktúrovaný text. Dobre, ja vám dám niečo, čo sa mi nebude páčiť, takže automation basic, aby ste sa naučili niečo nové. Máme tu potom. Čo je tu to? Všade je, že all in one alebo bez. OK, to zistíme veľmi rýchlo. Keď dám all in one, čo dám? Vidíte, už mi pribudol, budú ešte bude pracovať. Odporúčam zmeniť názov podľa toho, čo chcete mať ako názov. Hej. V podstate to stačí túto kliknúť a zmeniť, bude sa volať. Takže tento program sa bude volať riadenie zásobníka. Fajn. OK. To znamená, dáme do jednej funkcie model a riadenie. Nenaťahovali. OK. Prvý krok. Všimnite si, vytvoril nám vo funkcii 3 funkcie. Inicializačnú časť, ktorá je oddelená od začiatku po koniec, cyklickú časť a exit časť. Pomerne prosté a jednoduché. Keby sme dali, takto sme dali all in one, máme všetky 3 funkcie v jednom bloku. Keby sme dali bez toho, tak by boli tu vznikli 3 funkcie, viac sú aj tu, ale tak či tak sú všetky volané v jednom. Ale boli by zvlášť funkcia pre každú z týchto častí funkcie. OK, my sme to dali do jednej, takže môžeme pokračovať. Nejaká inicializácia, musíme si uvedať, to je vlastne počiatočné hodnoty. Tie sme si už dali, že pri prvom spustení budú tieto hodnoty nastavené. Inicializácia znamená, pri každom spustení by ich nastavil znovu na tie hodnoty. Dobre. Ideme. Takže toto sa bude vykonávať v momente spustenia programu, v kuse, každú periódu vzorkovania a na konci programu. Teraz keď sme pri tej perióde vzorkovania, kde určujeme, jak často sa táto funkcia vykonáva. Klasicky to môže byť tak rýchlo, ak sa dáva, keď si pamätáte Siemens, ale to bude iná kapitola. Takže to si môžete nastaviť napríklad Configuration View, CPU Software, si rozkliknite na PCM, teraz som v Configuration View a prešiel som do PC, ja to mám PCM, vy máte asi PC, a tu mám rovno určenie riadenie za, všimnite si, že to skrátil, takže keď sa si pamätať, toto tu ja to skrátil, viac písme nezoberiem. OK? A dal to do raz za sekundu. My chceme raz za 10 sekúnd. Aha, tak to tu není. Ale môžeme si zmeniť, buď zmeniť ten, alebo si urobím nový, čo je tento 5000 sekundový, si skrátka zmeniť cez properties, tu vám čo dlhšie ospravedlňujem sa. Ako vidíte, tu máte koľko mikrosekúnd to má trvať. Čiže je tu 500 000, 5 miliónov, čo je 5 sekúnd. My chceme 10 sekúnd, takže 10 miliónov mikrosekúnd. Dúfam, že všetci vedia, že máme milisekundy, to je 1000. Mikrosekundy je 1 milióntina. Takže potrebujem 10 miliónov mikrosekúnd. OK. Keď to tu všetko uložíme, to sa robí týmto, môžem si uložiť len túto časť, alebo všetky naraz. Klik, všetko som uložil a keď toto vypneme, tu sa môžeme znovu povedať. Môžem prepínať lišty, ktoré už mám otvorené. Vidíte, už je tu 10. Takže jediné, čo musíme chytiť, pustiť. Nevýhoda tohto je, že pri ladení programu to nie je najvhodnejšia perióda vzorkovania. To bude robiť strašne pomaly, čakať na odobru. Takže ja navrhujem, aby sme si to dočasne nechali v 1 sekunde, až potom v reáli si dáme 10 sekúnd. Takže save. OK, toto ma teraz nezaujíma, takže môžeme zase vypnúť. Máme program. Navrhujem začať implementovať náš model. Takže najprv si urobíme variant real. Takže diferenčná rovnica vzniká. Odporúčam začať hoci kde, takže poďme. Odmocní nás máme. Takže skrt, áno. Teda, pardon, u nás sa to volá len H. Keď niečo neviete, no, bohužiaľ mám samé krátke premen, tak dajme si, že K, Ctrl, Space a doplním mám.
Sám to doplní. Aj keď bol dlhší názov, doplnil celý, keď bolo viac na výber, tak vám dá na výber list a vyberte si sami. No, my chceme H. Ale je to správne. Jak si pamätáte, H som určil ako unsigned integer. Keď si teraz dáme na tento zázrak 1, čo môžete, to je vlastne help BRK a on vám vlastne zobrazí skôr to, musíte ho vysvietiť, dať kontrol 1 alebo 1 a vypíše vám, že vstup musí byť real alebo long real a odmocnina, teda výstup, bude real alebo long real. Jak sa používa, môžete kliknúť v rôznych jazykoch a vidíte, tak, jak som použil, sa naozaj používa. Takže, hodnota, ktorá tam musí byť real. Čo s tým? Fíha, čo s tým urobíme? Jednoduchý liek. Poznáme niečo ako konverzné funkcie, to znamená, toto spraví z tej premennej real. A tým pádom už odmocnenia to zoberie. Takže integer, unsigned integer zmení a real a ten odmocní. Takže výsledok toho bude už real. Výborné. To máme vynásobiť K1, ak si všetci spomínate, pardon. Áno. Takže K1 K. Tak už real je, takže tam musím nič riešiť. Celé to musí byť čítané Q0 minus. A ja to si videli. Áno, to je Q0 minus. Čo zase Q0 nie je real. Takže zase zopakujeme experiment. Áno, vidíte, že to je všetko v poriadku. Teraz, celé to má byť vydelené F, keď mi neveríte, môžete sa pozrieť, F1, takže lomeno F1. Ten je tiež real, takže nemusíme nič riešiť. Čo nám tu chýba? Vynásobenie periódov vzorkovania. Takže ešte celé to vynásobenie periódov vzorkovania, ktorá už tiež je typu real. Takže zase nič. OK. Posledný krok pričítať H0, takže už iba pridáte H0 plus, H0 nepozná, to znamená H, samozrejme zase je typu real. Dobre, to znamená priamo dosadné senzory, priamo v tých šialených rozsahoch a priamo počítame. Toto je model. Dobre, výsledok toho celého má čo? Nová výška hlavy. Takže, tu už budem musieť malú zmenu, čím si H sa rovná. H očakáva integer, takže úloha sa obracia, ale pre nás to veľký rozdiel nie. Na rozdiel od C, tu sa nepíšu bodkočiarky na konci a vlastne sme hotoví. Toto je výsledok. Takže saveneme Ctrl+S, respektíve si stlačím, čo chceme. Prvýkrát skúsime spustiť tento náš super kód, ktorý vlastne rieši prvú časť úlohy. Teda na modelovanie. Za chvíľu budeme robiť pravdové funkcie, ale tým sa k tým dostaneme, poďme to otestovať. Toto znamená build len toto, rebuild all a ako naposledy som dostal zaujímavý tip, toto je ešte rýchlejšie, tak si to hneď vyskúšame. Tento by mal robiť všetko a oveľa rýchlejšie. Tak si to vidíme, či to fakt funguje. Normálne stlačíte toto compile, teda build, respektíve rebuild all. Potom sa vás pýta, čo chcete uložiť. To, čo sme urobili, malo robiť všetko automaticky samo a oveľa rýchlejšie. Tu sa jedná o prvé, no uvidíme. Môžem si to trochu zväčšiť. Tu vidíte všetky výpisy. Keby došlo k eroru, tak sa vám tu zobrazí. Som už taký dobrý, žiadny error, takže už to beží. Teraz sa vás pýta, že kam áno, tak púšnete tam dobre. Tam to vlastne bude ukladať. Áno, všetko funguje. Na pozadí by vám mal bežať runtime. Tu vidíte, práve teraz sa rozbehol. A iné, čo teraz, keď chcete sledovať, čo sa deje, dáte monitor. Ten daný program by vám túto mal zobraziť. Keď vás nejaká premena zaujíma, vysvietite ju, alebo pozerajte, keď idete na dňu, ukazujem vám, akú má hodnotu. Ja, nešalel. To čo? Aha, lebo ten kurzor je podstatný. Chytíte, pustíte Q0. Druhý spôsob, insert variable a vyberete si buď jednu, alebo keď ste šikovní, vysvetíte všetky, alebo kontrola A, vložíte všetky naraz. Ako vidíte, Q0 je 32 000, skúsme dať 15.
Háčko sa znižuje. Niečo mi hovorí... Ešte rozsahy. Tu sú. Ale to tak, Včko je 0,40 tisíc, Hčko je 0,64 tisíc. Dobre, takže Qčko, keď dáte do 32 tisícov, tak Hčko pôjde až do 64. Hej. Keď sa dá 20 tisíc, tak to pôjde niekde 40 a víc. Takže vidíte, mení sa nám hladina, naozaj to zvyšuje, všetko je fajn. Čo nám už iba zostáva? Pokračovať. To znamená, toto je model. Čo nám chýba? Aby sme mohli čokoľvek robiť, musíme zrušiť sledovanie. Je konverzia, takže tu máme pekný obrázok, ktorý ideme riešiť. Pardon, to znamená, že konverziu môžeme začať byť Hčkom alebo Qčkom. Tuto je Qčko, môžeme začať byť. Takže, čo potrebujeme? Prvý krok, H-real, teda opačne, Q-real, to znamená reálne číslo Q. Z neho vypočítať naše Q, 0, ktoré vstupuje do daného záberu. Takže postup je jednoduchý. Q0 sa rovná. My vieme, že to bude unsigned integer, a Q-real bude číslo, ktoré sme ešte nedefinovali, ale to si môžeme definovať neskôr. Dobre, prevod je, už vieme, že to je rozsah 0,100 na 0,42 tisíc. Takže stručne povedané, aby sme dostali z 0 0, to je jedno čo, ale zo 132 tisíc, to bude lineárny prevod s offsetom na 0, takže to máme krát 320. 320 krát 100 je 32 tisíc. Takže jediné, čo tu musíme urobiť, je 320 krát query. Všimte si len detail, to je vlastne celé. Dobre, ešte by bolo dobre, keby sme to query nejak fajne obmedzili, to znamená, aby to číslo nebolo viac ako 100, alebo menej ako 0. Stane sa nám, že regulár, to môžeme urobiť neskôr, zatiaľ to nechám. Dobre, toto robí vlastne prevod 1. Prevod druhý je prevod Hčka, to znamená z Hčka normálneho urobiť H-real. OK? Takže, pozrime sa na to, tu je opačný postup. Výsledok tejto rovnice bude senzor 0,64 tisíc. Ten consignment integer, ktorý chceme previesť na 0 až 100. Takže, čo musím robiť? Správne vydeliť 640, nie je to tak prosté, až to bolí. Takže miesto násobenia tu bude delenie. Problém, toto není real, takže kým urobíme toto delenie, tak dostaneme toto. Takže real H delené na 640, celé z inter... Aha, toto je blbosť. Takže len takto. To budeme vlastne robiť jednosmerku. Lebo cieľ bude H-real, ktoré bude vlastne real. Dobre. Čo nám chýba je... Aspoň si vyskúšame erory. Takže Ctrl-S, compile. Klasicky takto by sa to malo robiť. Ako vidíte, je to veľmi rýchle. Teda oveľa pomalšie. Keďže nerobí celú kompiláciu, vidíte, už máme erory, takže môžu ukázať, ak si ich pracovať. Musíte si aj prečítať. Áno, detaily si pozrite v output okne, čo je toto. Takže klikneme na prvý. A čo nám hovorí? Query not definite. Takže sme zabudli, čo som povedal. Takže boom, add variable q0 real. Boom, pozor, real. OK. To isté urobíme s tým druhým, Ctrl-C-V, nebudeme sa zdržovať. Toto bude H0 real. To som si dostal len to. Aha, tak budeme sa. Home. Real. Super. Môžeme tiež tohto srandistu inicializovať na 50%. No, už sa to viac páčilo, ale je to isté.
OK, Ctrl S, tu môžeme dať všade, že to bude rozsah 0 až 100. A radšej tam dajte aj jednotky, budete vedieť, čo tu myslíme. V reáli tam určite percenta nebudú, ale pre jednoduchosť a krásu to necháme 0 až 100%. Super, tu je jedno, aj keď sa to prepočíta z tohoto. Lebo to dali do vzorca. OK, máme to tu. Môžeme sa sem ešte raz pozrieť, zopakujeme našu krásnu kompiláciu a už nám dá pokoj a všetko bude fungovať. Nebude. Definoval som quenuary, nie query. Dobre, ale ja chcem quenuary, aby všetci vedeli, čo to je. To je prítok. Takže, a zopakujeme kompiláciu. Super, všetko beží. Ja so všetkým súhlasíte, urobte a je to. Hej, vykonané a už niečo môžete otestovať, či to fakt robí, čo má. Hej, zase chýbajú vám tam premenné, pridajte si tu nefunguje kontrola, sorry. Dobre. Takže vidíte, vystalo sa k niečom, dajme prítok 10%, hneď sa to prepočíta, lebo sme dali periódu vzorkovania na sekunda, inak by to bol zneskorenie maximálne 10 sekúnd. Hej, a ustavuje sa. To vidíte aj blbne. Hej. A to je ten dôvod, prečo tam musím dať limit. Prečo tu zrazu ide 98%? Lebo tento integer tu podklikne, hej, on ide do minusu až natoľko, že podtečie do plus 64 000. Čo vlastne uvidíte aj tu 63 200. Dobre, takže tento problém vyriešime veľmi prosto a jednoducho. Takže, máme dve možnosti. Buď to dáme priamo do tejto, alebo do týchto prevodových funkcií. Obávam sa, že my to budeme potrebovať ešte predtým, než to do háčka uložíme, takže v podstate sem. Slúži na to funkcia limit. Keď neveríte, vlastne on ma to hneď povedal, že čo sa tam dáva. Dal som zátvorku. Any type, any minimum, any maximum. Tretia a v strede je any min, takže prvé musím dať minimum. 0. Keďže sa jedná o really, OK, ale zobral by, aký ste tam nedali. Potom nakoniec čiarka maximum 100. Pardon. Jedná sa teraz o integery budúce, takže Ačko je od 0 do 64 000, takže 64 000 sme si povedali. OK? Super. Pardon. OK, to znamená, čo sa zmenilo na výsledku? Vypočíta hodnotu, ktorá je real. Takže zoberie rozsah. Aj keď vyšlo 6, aj keď vyšlo, neviem, 60, vlastne minus 5. Hej, nám to skapalo na tom, že to prešlo do minusu, čo je pre ňo znamená horná hranica niekde okolo 64 000. Takže keď príde minus 5, on hovorí na 0 a bude 0. Takže nepodtečie. Čo sa stalo nám? Môžeme to hneď overiť. Ctrl S, compile. Niečo som 3. OK, niečo sme museli zabudnúť. Pozrieme si naň príklad. Minimum, stop, maximum. Všetko vyzerá v poriadku, chyba asi bude, keď sme toto, tak do zátvorky. Ja, to je správne, niečo mi tu chýba. Aha, posledná zátvorka ešte. Ideme.
Výborne. Odsledujeme si, či už konečne robí, čo má. Dáme si zase tých 10, pri ktorých to zomrelo. Hej, vidíte, dostal to na nulu. Ale neustaluje sa kvôli tomu, aké to je diskrétne. 10 sekúnd to robí bez veľké skoky pri nízkych hladinách. Dobre. Čo nám zostáva? 6.25 sa povedať, nemá ich tam, takže... OK, poďme ďalej. Môžeme tam skúsiť teraz opačnú stranu, ani 90. Tam už nenaprvom, tam sa to už bude pomalšie a pomalšie, takže neprekročí tú stovku ani kedy neviem, čo to spomaluje. Ale čím nižšie tam sa to hýbe strašne akčne. Dobre. Pohneme sa teraz ďalej. OK. Pozrime sa, kde sme vlastne skončili. Áno, máme navrhnúť jeden, druhý prevodník. Čo by sme ešte mohli urobiť je obmedziť akčný zásah, len pre krásu, čo nie je až taký veľký problém, keď sme v tejto fázi. Takže sem dáme ešte jeden limit. Zátvorka, 0, šiarka, 0, 0, šiarka, zátvorka. Dobre, šiarka 100. Tým pádom sme aj samotný akčný zásah obmedzili na osah 0 až 100, čo by malo celý problém vyriešiť aj z druhej strany. Keby náhodou regulátor chcel posať viac ako 100, aby neposlal, alebo menej ako 0, že by začal odčerpávať. Čo sa pri regulátor môže stať. OK, takže už to máme. Teraz si pozrime, čo nás čaká ďalej. PI regulátor. Takže najprv si ho musíme nejako navrhnúť, takže už sme si urobili toto, už nám chýba len PI regulátor. OK, aby sme sa k nemu dostali, najlepší spôsob je nájsť jeho diskrétnu formu na internete. Takže napríklad v Wikipedii si nahodíte PID controller a poďme na koniec. Trochu si ešte navítá, tam hneď posledná podkapitola je discrete. A tu máte to, čo vlastne je našim cieľom zhruba. Druhá možnosť, nájdete si nejaký obrázok na YouTube, je PI regulátor, popísaný, občané PI regulátor. Ale keď ste šikovní, zoberete tento kód, čo sa navrhli a kopírujete ho. Asi tieto veci treba nakopírovať. Áno, transferujú tak, aktuálny program tam je. Áno, všetko je úžasné, už tam je to aktuálne. Poďme na vec. Takže Ctrl-V. Prvé, čo je inicializácia. OK. Tak, kopníme inicializáciu. Štart. Takže, to je nejaká premena error, v našom prípade to je vlastne E, ktoré je vlastne setpoint, my si ho označíme SP, minus measured value. Measured value u nás A. V našom prípade ale algoritmus počíta s real hodnotou a všetko budú real. Hej. Toto je integrál na časť toho, dt je perióda vzorkovania. Takže všade si dáme, kde dt je z. Aby nedošlo k omylu. Výborne, všade, kde error dáme len E. Error je vlastne odchýlka žiadanej hodnoty a predošlé povedané. Dobre, tu vlastne sa len sčítajú jednotlivé tie zázraky. Všetky, kde máte error, dáte E. Dá sa vidieť cez Ctrl-F, ale čo? Dobre, myslím, že všetko je zmenené. Integračná časť, derivačná časť a celkový výstup. Toto je P zložka i B zložka. Stručne povedané zjednodušená diskretizácia PID regulátora. Toto sa uloží predošlá hodnota E. Jak to funguje? Načíta aktuálnu hodnotu, vypočíta akčný zásah, to je ten out, v našom prípade value. No čo mi tu chýba, ale dobre. Aha, no, to riešia cez ten integrál, dobre.
ETVZ, poriadku. Takže Q0 real. Vypočíta sa akčný zásah. Ako náhle vypočítaný to E môžem prepočítať a uložiť to, čo bolo predtým. Teda teraz. A v ďalšom volaní, keď už sa implementuje, uloží sa nové H. Tak ďalšiu periódu dokonca, to znamená o 10 sekúnd, v našom prípade zatiaľ o 1 sekundu, sa vypočíta nové E, ale staré si pamätá. Z predošlého cyklu. Hej, to je celý tým. Takže, aké premeny musíme pridať? Tu fakt chcem pamätať a toľko ich vyrobiť, alebo tieto jeho zložky poberem a ponahradzujem. Jo? Čo mu dáme na prednosť? Nebudem tam ďalšie tie premeny narvať. Pchať. Presný. Dobre, fuj, preč. Dobre, to je jediné, čo tam musí byť v podstate. Áno, to tam už nechám. Aké premeny musíme pridať? Jeden set point, jedno E a pak integrál tu je. Musíme ho tam mať rýchlo späť. My to riešili takto cez ten integrál, že sa musí pamätať. Dobre, takže integrál potrebujem, ale derivatívne potrebujem jediný. OK, ten môžem nahradiť. To nie je nutné. Dobre. Integrál, to je tá vec, ktorá sa vlastne inkrementuje. To znamená, integračná sa inkrementuje. Doterajšia hodnota plus predošlá. To je doterajšia plus aktuálny prírastok. Hej. Dobre, takže toto musím nechať. A inak je to v pohode. Ctrl S, čo nám tu chýba je definovanie všetkých týchto premenných, takže budeme potrebovať S, SP, E, integrál, tak ideme na to. Teraz stále pridávam vlastne globálne premenné, SP bude real, Ctrl C, D, V, dobre, E, integral, ešte tam chýba predošlé E, to sme presne nazvali previous E, OK, super, ja. Inicializované by mali niektoré z nich byť, v podstate všetky, ale setpoint si môžeme dať, že nech nám to reguluje 20, na 60%. A musíme si uložiť v tých istých jednotkách a všetky tieto strany. Setpoint. Integrál nám môže predmenovať ten emoty, ale Q0 real sme obmedzili tu. Takže kým nám to dojde sem, Q0 real sa poreže. Čo by sme mohli urobiť je odhradiť integrál, keďže to urobí takto fuj, tak ani nemôžeme. Takže bude dochádzať, no dobre, to je reálne, keď už má byť, tak to tak bude. OK, máme to, ešte niečo nám chýba, myslím, že nie, KP, KI a KD, pardon. Takže ideme základné parametre regulátora, aby sa nám fakt zišli. KP, KI, KD, super. Tak, ak si pamätáte z prezentácie, tak v podstate sme si ich mali navoliť KP na 0,25 a KI na 1. KD 0 znamená, že derivačnú zložku nebudem mať. Jo. Čo sa doľaďovania týka, to potom detaily poriešime, takže všetko savenúť a dal som recompile, takže to potrvá rok. Predtým si môžeme ukázať na tej Wikipedii jeden veľmi pekný obrázok o jak sa doľaďujú parametre regulátora.
som to niekde videl, to nenájdem. Loty tam bol taký fajný, ale nezaujímavé. Dobre, ja som ho síce stiahol, preskočím ho, bude vedieť animovať klasicky. Výborné. My sa nám to pekne skompiluje, ešte to budeme musieť stať kompiláciu. Error! Toto nemám rád, toto ne. Dobre, okej, to nie je začiatok. Pardon. Má chyba, ako obvykle. Super. To znamená, zvýšením KP sa približujete a zrýchlujete. KI odstránite trváznu zlačnú chýrku. To znamená, že sa a KDčko odstránite klikanie. Takže takto sa doladzujú potom v praktickým parametre. OK, super, ďakujem za ukážku. Áno, transfer, že som to správny čas. Áno, waiting for runtime connection, vlastne si vytvára emulovanie a spúšťa vlastne v runtime celé. Normálne tam máme reálne PLCčko a ovládame ale tu tiež slánku alebo tu niečo iné. Waiting for connection, no to si ešte chvíľu potrvá. Vlastne ostávame len čakať. No ja som nedečkavý, takže no. Prebijeme a už je tam. Asi. Možno ne. Už je zelený, takže môžeme robiť, takže môžeme dať sledovať. OK, a môžeme zase pozerať tie naše premene, čo robia. Myslím, že z toho všetkého možno pribudlo Shift, kliknem, pridám. Setpoint je 60, či nám to vôbec nejako riadi. Neviem, či sa mi to zdá, lebo to je také zlé. OK. Čím vyšší prítok, tým vyššie by malo byť. Integrál. Aké čísla? Dobre, urobíme to trošku inak. Pošleme do prdele takto. Vidíš, si nedá. Dobre, sekundy 60. 60 minút Hario. Hario je 0. Takže Ečko je číslo veľké. Kadečko som dal 0, takže ho ignoruje. Jediné, čo vplýva je KP krát P. Momenčík, spauzne nahrávanie. Výborne, chyba nájdená. Tak, si som zmenil tento vzorec, ale nemalo to vplyv. Tu by mal fungovať aj ten, čo sme mali doteraz. Chyba bola tu, kde som dal posledný redakčnú zásahu, keďže Q0
orezávam tesne predtým, ako ho dávam na integer, takže mal byť nie v rozsahu 0 až 100, ale 0 až 42 000, lebo pri 0 až 100 sa neustáli, to sme už videli v testoch, keď sme dávali rozsah okolo 5000, nie 100. Takže to je prvá zmena. Tu som zmenil kód, použil som v podstate iný, ale pravdepodobne bude fungovať, keď ste použili predtým. Ja som použil zatiaľ tento. To sa mi viac páči, ale ten druhý bude asi tiež fungovať. Takže sa nemusíte meniť. A takže už jediné, čo musíme urobiť, je to celé skompilovať a otestovať. Dobre, ešte som to otestoval v tejto verzii, ale už by to malo fungovať, lebo to je logické. Výborne. A ani by sa odsledovať. Integrál prestal byť používaný u mňa, ho ešte stále máte. Vidím, že stále mu to nerobí dobre. Kmita tam je jak šílený. Setpoint je 60 a háčka to máš pokope. Je tu. Dá sa povedať. To je jednoduché, takže už bude vyprdela, a teraz si ich pridám. Ako vidíte, nezvláda to s týmito parametrami, takže navrhujem ich jedno zmeniť. Dobre. Takže skúsme ísť na to postupne. KI dáme na to 0. Počkáme, čo sa stane pri konštantnom KP. Háčko sa ustavuje nejak top. To není dobré, takže ideme na to trochu inak. KP. Co dostalo kmenina view. Ja? Je to možné? Tak odvodíme na nulu, a začne pekne vyčať. Že nedelá nic, čo do slovensky. 13,1. Tiež sa nikam nedostávame. Dobre, pauza. Tak, finálne úpravy. Dal som radšej obmedzovať rozsah 0 až 100, nech sa mi to nepreintegruje, ale nesúvisí to celkom. Podstatné je, že treba nastavovať parametre, ktoré som navolil 0,1 KI. Tak, super, malo by tým pádom ísť, videl som, čo nebolo treba. Treba vám doľadiť parametre KI, KP a všetko má byť v poriadku. Chcete, môžete si obmedziť toto tým zábraním, to nedá prefektúra, aj keď tam máme right and nich. Takto. Ale dajme tomu. A je to spôsobí, že nepôjde vyššie ako C, tým pádom nie pretegrúva. Jasne, že to malý jeden skok. Dobre. OK, to je celé riadne. V ďalšom kroku, v ďalšom videu sa začneme mať vizualizáciu. Ďakujem za pozornosť. Aby sa nám to páčilo, zaspali ste po tých všetkých nefunkciách, ktoré nastali. Ďakujem.